série VTX neznámy, sú to motorizované čiarové lasery. Tento rok sme napríklad uviedli na trh model 4D18V Max. Motorizovaný znamená, že tu nie je žiadny posuvný prepínač, zapíname ho digitálne. A ako môžete vidieť, tento sa nivelizuje pomocou krokových motorov. V momente, keď je vyrovnaný, je oveľa stabilnejší v porovnaní s kyvadlovým laserom. Dovolte mi zapnúť dva lúče vedľa seba a uvidíte. Človek je šokovaný, keďže pozadie je rozmazané a ten druhý je preto stabilnejší. Preto je ideálny na vonkajšie použitie. Alebo ak chcete pracovať s diaľkovým ovládaním, môžete toto zariadenie nastaviť aj do sklonu. Urobíme to s tlačením tlačidla naklonenia, alebo demolačný režim. A teraz môžem povedať, že túto bočnú stranu chcem zdvihnúť, napríklad pri budovaní príjazdovej cesty, ktorá musí byť naklonená, aby sa vytvoril odtok vody pre plochú strechu. Alebo pri sprchovacom kúte bez vaničky. Na to je toto veľmi zaujímavé a dosiahnete aj vyššiu presnosť. Toto zariadenie má presnosť 1 mm na 10 metrov, zatiaľ čo kyvadlový laser má zvyčajne 2 mm. Toto zariadenie je tiež vybavené 4 čiarami namiesto 3, ako je to pri kyvadle. V tomto prípade. Aká je výhoda 4. čiary? Ak stlačíme tlačidlo H, zobrazí sa nám čiara na spodnej strane. A takto môžete pracovať veľmi nízko pri podlahe. Ideálne teda pre sprchové kúty alebo pre niekoho, kto robí obkladačské práce. Aj tuto opäť vidíme jemné nastavenie, aby ste mohli svoje zariadenie nastaviť presne na váš bod, ktorý teraz svieti. To, čo robí toto zariadenie tiež veľmi atraktívnym, je samozrejme multiplatforma, aby ste mohli pracovať s rôznymi značkami akumulátorov s 18V 4D motorizovaným čiarovým laserom.